štvrtok Slovensko zaplavili žlté narcisy. Konal sa ďalší ročník, tento rok už štandardnej, zbierky Liky proti rakovine. Po dvoch rokoch pauzy, ktorú pandémia zapričinila, pauzy v uliciach, dnes opäť máme veľkú radosť, že vidíme chodiť dobrovoľníkov, ktorí sú usmievaví, ktorí oslovujú ľudí a ktorí hlavne k nám chodia so správami, že ľudia reagujú pozitívne. Tak úprimne verím, že aj u vás v Žarnovici, v mojej srdcovke, pretože spolupracujeme veľmi dlho, je taká istá pozitívna nálada. Pekné počasie a dvojročná prestávka vytiahla ľudí do ulíc a aj prispievali. Prispievam každý rok, keď je zbierka, alebo teda stretnem ľudí, ktorí predávajú, alebo teda ponúkajú narcisy. Keď sa nám ako, keď sa ďal to ako ideme, tak podporíme. Lebo to pomôže ľuďom v nemocnici. Určite je to hrozná choroba, či sa týka mladých ľudí alebo starých, takže zlám zlú skúsenosť a je dobre tomu predchádzať, ak sa dá, aj keď to je veľmi ťažké teda, ale určite zbierky pomáhajú aj v prevencii, aj v liečení. Mesto Žarnovica sa zapojilo do 26. ročníka celoslovenskej verejnoprospečnej finančnej zbierky Dňa narcisov, ktorú organizuje Liga proti rakovine. Môžem hodnotiť zatiaľ veľmi pozitívne. Myslím si, že v podstate aj tá dvojročná taká nútená prestávka, ktorú sme my nemohli ovplyvniť, určite aj vlastne tak nabudila ľudí, aby prišli, aby finančne prispeli aj napriek tomu, čo sa všetko deje okolo nás, tak nájde sa v nich ten pocit spolupatričnosti a solidarity a prídu nás podporiť. A ja som teda veľmi vďačná za to. Aj tento rok bolo v Žarnovici mestom ako partnerom Ligy proti rakovine zriadené jedno stanovisko na námestí, no zbierku a prispieť sa dalo ešte v ďalších dvoch komerčných obchodných reťazcoch. Dlhoročným spolupracovníkom a dušou tejto zbierky v Žarnovici je pani Budinská. Už historicky v podstate sa začalo s týmto dňom narcisov v meste Žarnovica pred 24 rokmi a to aj vďaka pani Helenke Budinskej, ktorá sa tu priamo aj dneska opäť vlastne súčasňuje a pomáha nás, za čo jej naozaj patrí veľká vďaka a úprimná. A môžeme tento vlastne ročník v Žarnovici pokladať za taký 22. ročník, lebo síce pred 24 rokmi, ale 2 roky bola odmlka. Čiže ono sa nám to bude teraz vlastne tak čudne nadväzovať, ale to dva roky vlastne musíme odrátať od toho. Aj keď tento rok v Žarnovici rekord nepadol, vyzbieralo sa o tisícku menej ako v roku 2019, na rozbehový pokoronový rok je to postačujúce. V jednej tejto pokladničke na námestí sa vyzbieralo vo štvrtok 1711 eur aj 7 centov. Koľko sa vyzbieralo celkovo za celé Slovensko, to sa dozvieme až o niekoľko dní. Veľmi rada by som povedala, že my sme nekonečne šťastní, že sme zvládli 2 roky pandémie, napriek faktu, že výnos zbierky, ktorá sa síce konala, ale inou formou, nie v uliciach, poklesol o 75%. Ak sme zvládli toto, tak je to výborné, myslím, že už zvládneme určite aj menší výnos tohto roku. Pretože ako vždy hovorím, ja viem, že to zaujíma ľudí a médiá, čo očakávame, ale tá moja odpoveď je, že sme vďační za každé euro.